Takže čauky mňauky. Čauky. A zdravíme vás z chleba. 1640 metrov nad morom. 9. Dobre, ja som Exploited. Ja som Fighting, čau. No povedz niečo. A ja som Rety, čau. To je Rety a nepatrí k nám. Čože? Sme CM Records a sme na tábore. Dúfam, že to kameruje, lebo ma šípne. A Môžeš toto je... to pozeraj, idem to vyšprintovať. Dobre, počkajte. Dávaj. Volaj mi sa sa. To je reálny šprint. Jebe, čo ti jebe? Faníkovi silno jebe. Takže toto je dôvod, prečo sa netočím videa. Musím to uploadnúť ešte dneska. Ešte tam budeme. A my sa za nejaké 3 dny vrátime. Ja neviem, za koľko ja idem ešte stanovať. Chlapcami nie, cože nám.